Zdravím každého pri dnešnom videu a v dnešnom videu si povieme 7 vecí, ktoré mi neskutočne zlepšili život. Prvá vec je, celý život je o číslach. To znamená, že nezaujíma ma, kto to je, čo to je, či je to nejaký proste low IQ Indian, a nezaujíma ma Int, hej, nie Indian, Int. Ale čo chcem povedať je, že ak tento človek pošle 100 000 správ ľuďom na internete, že predáva nejaký coaching za $50, garantujem, niekto z tých 100 000 ľudí to kúpi. To vám garantujem. A ten coaching môže byť úplne hovno, úplná sračka, nezáleží na tom, čo to je. Je to len preto, lebo napísal 100 000 ľuďom, čiže život je hra s číslami. Číselná numbers game. Je to tak so všetkým. Je to tak v biznise, skúsiš niečo, nefunguje to, skúsiš to znova, nefunguje to, skúsiš to znova, nefunguje to a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej a potom to bude fungovať, pretože je to len o tom, koľkokrát niečo skúsiš, pokiaľ to nebude fungovať. Je to numbers game. To isté, čo sa týka žien. Keď chceš pojebať nejakú novú čaju, otvoríš Instagram, napíšeš 100 čajam na Instagrame. 100 pekných čajam na Instagrame napíšeš, garantujem ti, že s jednou skončíš v posteli. To ti garantujem. To garantujem. Proste neexistuje. Keď nie 100, tak 200. A vždycky len podľa toho, kto si, áno. Hej, od kalibra môžu záležiť v tomto prípade. Ale rozumieme si, čo chcem povedať, hej. To není tak, že niekto proste fachuje nejaké pekné čaje a tak ďalej a že on napíše prvej a hneď, nie, tak toto nefunguje. Proste prídem a za radom copy-paste a 1, 2, 3 sa nájdu. Takže je to numbers game, doženáme takisto v biznise je to numbers game, je to vo všetkom numbers game. Treba si uvedomiť, že keď niečo skúsiš a dokola to skúšaš, raz to padne, to ti garantujem. Čiže život je numbers game, to je prvá vec. Druhá vec, ktorá mi pomohla v mojom živote je, že trénovanie nie je nikdy zlá možnosť. Nikdy. Proste, či už ideš do posilky, či už ideš na bojový šport, či ideš trénovať nejaký šport, či si ideš vonku zabehať, či si urobíš 100 klikov ráno, hocičo. Trénovanie nie je v žiadnom prípade, znova hovorím, v žiadnom nie je zlá vec. Či si bohatý, chudobný, veselý, šťastný, smutný, depresívny, nikdy v živote nebude situácia, v ktorej, keď budeš fyzicky niečo robiť, ako som už povedal, gym a tak ďalej, hocičo z tohto, že je to zlá vec. Trénovať nikdy v žiadnej situácii nebude zlá vec. Či si prišiel o všetko, či dlžíš niekomu 1 000 000 €, vždycky ráno môžeš ísť a môžeš trénovať. Vždycky. Takže nikdy v živote nebude trénovanie zlá vec. Čiže to znamená, že proste tréning každý deň, proste to je základ. Proste tam to nikdy nespraví nič zlé. Hej, rozumieme si. Takže tak by som to povedal, že toto je druhá vec, ktorá mi veľmi pomohla v živote si uvedomiť, že nikdy v živote nie je zlá situácia na tréning. Nikdy. Proste tréning vždy. Proste, či som na dovolenke, čo znova, ja neznášam to slovo, ja nechodím na dovolenky, každopádne to tak poviem, hej, lebo tak to hovorí, že keď si niekde pri mori, že keď som na dovolenke, trénujem proste v horách, proste všade. Proste tréning je tréning a nikdy to nemôže uškodiť. Tretia vec je extrémne sebavedomie. Extrémne sebavedomie, ale až také, že je to autistické. Je to reálne autistické. A poviem príklad. Keď som ešte nemal peniaze a začínal som, ja som si proste vždycky myslel, že som najlepší. Vždy, aj keď proste som mal 0 € a pozrel som sa na niekoho oveľa logicky bohatšieho než ja. A ja som si povedal, že proste som 1000-krát lepší než on. Ja reálne som mal väčšie ego než títo ľudia. Veľké ego, veľké sebavedomie a proste vždy, keď sa niekoho pozriem, si poviem, že proste som lepší. Proste som oveľa lepší, som najlepší. A absolútne by som povedal, že také autistické až, že to nedáva až zmysel sebavedomie. Hej, toto mi dosť pomohlo v živote, v rôznych situáciách a reálne, keď sa proste nejakého poviem, si poviem, že som 100-krát lepší. Aj keď ten človek je lepší ako ja proste aj tak mám v hlave a na 100% si to myslím, že som lepší. Som absolútne lepší. Keď sa pozriem na niekoho, kto má úplne miliardy, tak si poviem, ja by som žil lepší život, než on, keď mám miliardy, som proste lepší. Som proste lepší a je to autistické. Samozrejme, to si nechajte pre seba, nemusíte to niekomu hovoriť. Ale koľko energie ti to dá, akú auru ti to dá v reálnom svete, to je druhá vec. Takže proste hovorím, toto nemusí fungovať pre každého a mne to strašne pomohlo. A vždycky som si proste myslel, že som lepší ako druhý a proste som lepší. Vždycky také ego a to je tretia vec. Štvrtá vec, ktorá mi veľmi pomohla v živote je žiaden kompromis. Je to takto, že nerobím žiaden kompromis, ale ja to myslím skôr v zmysle medzi ľuďmi vo vzťahoch s hocikým.
Keď v piatok večer chcem ísť do klubu, nepresvedčí ma nikto, že do toho klubu nepôjdem. Ja idem do klubu, lebo chcem ísť do klubu. Proste tak to je. Idem do klubu a nezaujíma ma, proste idem, lebo chcem to robiť. Idem a nezaujíma ma. Potom, keď chcem 3 mesiace pracovať a budem za počítačom, nebudem chodiť vonku a nebudem robiť nič, ja budem to robiť a absolútne ma nikto neovplyvní. Žiaden kompromis so ženou, žiaden kompromis s ľuďmi, žiadny kompromis nikdy proste. Ja budem robiť to, čo chcem at all times. A budem mať celý život pod kontrolou a budem si robiť, čo chcem. Keď ma niekto zavolá tam, ok, nechcem, nejdem. Nejdem a nemusím a nejdem, budem si robiť presne to, čo ja chcem každý deň. Žiaden kompromis, keď proste nejakí lúzri ťa volajú vonku a tak proste nie. Proste keď nechceš ísť vonku, nejdeš vonku, dovidenia, žiaden kompromis. Piatá vec je to skôr také uvedomenie, čo som si uvedomil. A uvedomil som si v živote jednu vec, že v živote muža, ak prekonáš nejakú veľmi ťažkú vec, niečo veľmi ťažké si proste prekonal a konečne si na konci toho a že že prekonal som to. To ešte neznamená, že túto vec nebudeš musieť prekonať znova. Takže chcel by som povedať, že keď prekonáš nejakú vec, to neznamená, že ju nebudeš musieť prekonať o mesiac. Rozumieš, čo chcem povedať? Čiže to, že si zarobil nejaké peniaze, to neznamená, že teraz ti biznis nepadne dole a tak ďalej, milión prípadov. Takže to znamená, že si prekonal nejakú ťažkú vec v tvojom živote, hoci čo to môže byť, to neznamená, že sa to nestane o mesiac a nebudeš to musieť prekonať znova. Treba si uvedomiť, že budúcnosť priniesie len ďalšie bitky, ďalší stres, ďalší chaos a treba na to byť pripravený. Takže ak aj niečo prekonáš, netreba byť príliš šťastný z toho, treba kľud. Šiesta vec je, že buď vďačný, kde si sa narodil. To, že sme sa narodili v Česku alebo na Slovensku, dajme tomu, že v západnom svete, keď to tak poviem, je neskutočne za to musíš byť vďačný, pretože je veľmi malá šanca. Teraz si predstav jeden fakt. Jeden zo 6 ľudí na tejto planéte, je Ind. Jeden zo 6 ľudí na tejto planéte je Ind. Toto si teraz daj do hlavy a si to len predstav. Chcel by si byť Ind? Tam smrdieť niekde bez sprchy v Mumbai? Nie, nechcel by si. Afrika a proste ďalšie takéto proste civilizácie. Fakt môžeš byť rád, že tvoj problém je, že chceš zarobiť peniaze. To môžeš byť rád, že toto je tvoj problém. Takže treba byť vďačný, že sme ako bieli Európania a tak, že treba sa to byť vďačný. Lebo to Afrika, India a tieto, to je peklo, to je nezmysel. To je totálny nezmysel, čiže treba za to byť vďačný. 7. bod, ktorý mi pomohol v živote, alebo 7. vec je, naschvál si dávať stres do vlastného života. A uvediem príklad, keď má niekto 18 rokov a nemá žiadny stres v živote, chodí len do školy a nerobí nič. A nemá žiadny network, nemá ženy, nemá nič a nemá žiadny stres. A nemá nejaký veľký biznis, ktorý sa musí starať denne a tak ďalej, tak je veľmi dôležité, aby si vytvoril stres. Nejaký tlak na seba, niečo. Hej, dajme tomu, že máš 500 eur. 500 eur je absolútne nula. Nie je to nič. Ja keď máš 0. Keď máš 500 eur, máš 0 eur, máš 0. Takže uvediem príklad. Samozrejme je to len príklad, neberte ma teraz za slovo, je to len príklad. Zober 500 eur, chod do prehličkového hotela na jednu noc a ráno sa zobudíš z 0 eur a budeš na seba aspoň máš tlak, že budeš musieť niečo začať robiť, lebo nemáš ani na 10 do školy. Takže to je príklad. Hej, čiže naschvál si dávať stres do života, aby si sa stal silnejším. Pretože ako veľmi vieme, čím viac stresu máš v živote, tým úspešnejší budeš. To je priama korelácia medzi týmito dvoma vecmi. Takže čím viac stresu máš v živote a ako to vieš, ako sa s tým vieš vysporiadať. Takže tak. To bolo 7 vecí, ktoré mi zlepšili život, keď to tak poviem, ktoré som s vami chcel zdieľnuť. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like, subscribe, napíšte koment, joinite moju telegramovú skupinu, je v popise videa a vidíme sa pri ďalšom videu.